Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Pálko začal hovoriť o tej cene, ktorú nás stojí nasledovanie Pána Ježiša Krista, a keď som sa nad tým tak trošku zamýšľal, tak som prišiel k tomu, že táto spoločnosť si zvykla žiť na kredit. To znamená, kupujeme veci, na ktoré nemáme, kupujeme veci, ktoré možno ani nepotrebujeme, s tým, že raz to zaplatíme, a keď to nezaplatíme, tak potom nejak sa z toho už dostaneme. A toto je rozdiel aj medzi tou úzkou cestou a tou širokou cestou, že keď kráčame po tej širokej ceste, ktorá je mnohokrát pohodlnejšia, mnohokrát je na nej veľa spestrenia, veľa rozptýlenia, nevieme tú cenu, ktorú budeme platiť, pretože tá cena sa platí až na konci života, lenže tou cenou je duša človeka. A písmo hovorí, aj keby si celý svet získal a svoju dušu stratil, k čomu ti to je dobré? A toto je to nebezpečenstvo širokej cesty, kdežto na tej úzkej ceste tam sa platí hneď. A platí sa počas celej cesty. A tá cena je častokrát veľmi vysoká. Tá cena je všetko, pretože Pán Ježiš Kristus dal úplne všetko. Jeho krv vytiekla do poslednej kvapky a to isté chce on od nás. V tom starom zákone, tam sa dalo zákonnícky fungovať s tými 10%, s desiatkom, ale teraz to už tak neplatí. A ja som nad tým rozmýšľal, kde to začalo, alebo aké sú tie Božie myšlienky za tým. A vrátilo ma to do 1. kapitoly Genesis, kde sa hovorí o tom všetkom. A kladol som si otázku, že keď Boh stvoril rastliny, stvoril zvieratá, stvoril všetky živočíchy, všetko toto stvoril už vo veľkom množstve, alebo aspoň vo dvojici, aby sa mohli rozmnožovať, aby zaplnili zem. A spravil jednu výnimku. A to výnimkou bol človek. Najprv stvoril Adama a až potom, keď Adam pozeral na ňo, Pane, však všetko sú páry, všade to funguje, a až potom mu dal Evu. A viete, prečo to bolo takto? Ja som to dlho nevedel a až minule sa mi trošku rozsvietilo, teda niekto mi pomohol, lebo to nebolo z mojej hlavy. Ten dôvod bol ten, aby prvý vzťah, ktorý človek má, bol vzťah s Bohom. Pretože toto musí byť absolútny základ, a kým ten vzťah s Bohom nie je taký, ako má byť, ani tie ostatné vzťahy nebudú fungovať. A ja som v iných svedectvách hovoril, že Boh nezačal s kostolom, Boh začal s rodinou, aby v tej rodine vlastne sa ukázala Božia láska, Božia milosť, že tá ľudská rodina je vlastne odrazom Božskej trojice, tej lásky, ktorá nás čaká v nebi. A to je pravda, lenže ani tá rodina nie je prvoradá, pokiaľ ten vzťah s Bohom nie je taký, aký má byť. A to je vlastne aj príbeh môjho života, pretože ja keď som sa obrátil, tak zhruba 2,5 roka potom, ako som začal žiť s Pánom, tak naša rodina sa rozpadla. Manželka odo mňa odišla po 8 rokoch a keď sa toto stalo, tak ja som bol úplne na dne a hľadal som všelikade, som hľadal príčiny, že prečo sa to stalo, ako sa to stalo, lebo fakt som sa snažil, ako som vedel. Až potom mi Pán Boh ukázal, že nebola splnená tá prvotná podmienka. On nebol v mojom živote na tom mieste, kde on mal byť, a tým pádom sa nemohli rozvíjať ani tie ostatné veci. A ja som vtedy som spoznal aj to, že proces obnovy nášho manželstva má prvú podmienku, aby sa obnovil môj vzťah s Bohom. A keď som tento vzťah s Bohom začal obnovovať, tak potom mi Pán začal postupne ukazovať, kde som ja urobil chyby. Nielen v tom našom manželstve, ale v ostatných vzťahoch, ktoré som mal, v ostatných veciach, ktoré som robil. A toto mi dalo možnosť začať pracovať na sebe, pretože je veľmi jednoduché, keď človek hľadá chyby u tých druhých, ale horšie je pozrieť sa do toho zrkadla, vidieť seba samého. Horšie je vyťahnuť to brvno z vlastného oka, ako hľadať triesky v očiach našich bratov a sestier. Takže začal ten proces, ktorý bol v mnohom bolestný a v mnohom nie veľmi pohodlný, ale keď som nastúpil na túto cestu, tak Pán Boh mi dal také uistenia, že ja nie že verím, že či naše manželstvo sa dá do poriadku, ale ja som o tom presvedčený, ja to viem. A netýka sa to len manželstva, týka sa to aj ostatných vecí, o ktoré som prišiel, či už čiastočne alebo celkovo. Týka sa to mojej celej cesty s Pánom, pretože Pán začal obnovovať a znova budovať všetky tie veci, ktoré ja som či už vo svojej
nevedomosti, ľahkomyselnosti, alebo už nech sa to nazve akokoľvek, ktoré som premárnil a Pán začal tieto veci vrácať a začal ich budovať na tom pevnom základe, pretože ja som prišiel na to, že väčšinu vecí tých, ktoré som budoval, boli na piesku. A sami vieme, že keď budujeme na piesku, tak príde nejaká výchrica, príde nejaká voda a ten pieskový základ neobstojí. Až teraz mi napadlo, že sme v písku. Ale aj v písku sa dá budovať na kameni, na skale a my vieme, kto tou skalou je a o tej skale nám príde porozprávať brat Šanko.